Čaute kamoši, ja som Braňo. Vítajte na mojom kanáli Na mašine a dneska si predstavíme túto krásnu mašinku a skvelú mašinku. Je to Yamaha T-Max 560 v prevedení Tech-Max a ja musím povedať, že ma za týždeň presvedčil, že naozaj mu patrí ten privlastok kráľovský právom. Chcem poďakovať za požičanie Jakubovi Valovi z Motoklubu.sk, respektíve Yamaha Považská Bystrica, že mi požičal tento úžasný stroj, že som si ho mohol testovať a vlastne ho predviesť aj vám a ukázať vám, že stroj za bezmála 20 000, poviem prečo za 20 000, lebo ináč stojí okolo 15 000, naozaj má šancu, aby sa na Slovensku predal a budete spokojní, alebo teda ten zákazník, ktorý si ho kúpi, absolútne nebude musieť ľutovať, že si nekúpil žiadnu motorku. Tak, a teraz prečo je tá cena vyššia? Je tu namontovaný sport paket, ku ktorému patrí napríklad táto teleskopka od Olinsu. Funguje úplne geniálne, zdvih je tam 120 mm, vzadu je kývka, potom so zdvihom 117 a ten podvozok je úžasný. Budem o tom hovoriť neskôr, tak sa nejdem k tomu zbytočne vrácať teraz. Vpredu ten podvozok doplňajú brzdy, dvojkotúč, ako vidíte, hydraulika, vzadu je jeden kotúč, takisto hydraulika, vpredu 267 mm, vzadu 282 brzdy. Je to úplne nový stroj, takže ešte trošku tuchšie, ale myslím si, že časom to bude veľmi príjemné a plynulé brzdenie. Ani teraz to žiadno nehryze, že by to bolo niečo nepríjemné, to vôbec. Je to úplne skvelé, doplnené samozrejme ABS-kom, ktoré je úplne nejaponské. To znamená, že nie je doplašené a hneď ako stlačíte brzdu, tak vás to bude chcieť prihlušiť. Naopak, veľmi, veľmi dobre vyladené ABS-ko. Ak vás nezaujal dizajn T-Maxu kedysi, tak si myslím, že po tom facelifte, ktorý prišiel, tuším, 2 roky alebo 4 dozadu, nie som si teraz úplne presne istý, je to krásna, športová, konzervatívne strihnutá mašina. Kto má tento štýl rád, tak bude absolútne nadšený. Mne sa to takisto celkom páči. Proste je to mohutné, športové, ale zároveň elegantné a ja som s tým veľmi spokojný. Tak ako to vyzerá, tak je to skvelé. No a ešte chcem povedať jednu vec. Mimochodom môžete si všimnúť, že som stratil skrutku, ale chcel som povedať, že tento akrab je takisto z toho sport paketu a veľmi, veľmi dotvára auru tohto stroja. Do tých 60 km za hodinu to nie je žiadna sláva, ale potom, keď sa to rozbuble, keď sa to rozchrapčí, je to úplne geniálna vec. A strašne som si užíval každý 1 kilometr s tým strojom, s tým akrapom nainštalovaným. Takže ja ho tam určite odporúčam, aj keď úplne chápem, že ho tam niekto nebude chcieť. Niekto mi napísal do diskusie na Facebooku, že to vyzerá, ako keby to odmontovali zo zaoceánskeho párnika. Má šťastí pravdu. Niekto to chce, niekto nie, ale ten zvuk s tým je oveľa lepší. No ale keď sa už nechcem, poďme jazdiť a tam toho poviem viacej. Takže zatiaľ, čaute, vidíme sa. Tak čaute kamoši, ešte raz vás vítam, tento raz už naozaj na mašine v jej sedle. Sedím v sedle mašiny Yamaha T-Max Tech-Max 560 a idem vám povedať, prečo si myslím, že je to fakt skvelý skúter. Už takto na začiatok rovno spoiler. Veľa ľudí sa ma pýta, keď im poviem, koľko ten skúter stojí, že to je proste šialená suma. A ona je. Skoro 20 000 eur za toto je pre niekoho úplne nepochopiteľné, ale ja musím povedať, že pre mňa to pochopiteľné úplne je. Pretože ak vám niekto argumentuje, že za to už môže mať neviem akú motorku, ja oponujem, že jasné, môže, ale prečo by si kupoval motorku niekto, kto chce skúter? A pokiaľ chcete skúter a ste už vyjazdení, už sa nechcete blázniť, a nie že blázniť, už chcete to najlepšie, tak možno si poviete, že kúpim si to najlepšie, čo môžem. A to je buď tento T-Max, alebo je tu Forza 750, alebo je tu Honda ADV, alebo teda Honda XADV, pardon. A ja si myslím, že XADV aj Forza 750 sú skvelé stroje, ja som na obidvoch sedel, ale nie sú to skútre, alebo nie sú to čistokrvné skútre. Ten motorkový feeling už tam dosť prebíja ten skútrový a už musíte mať trošku iný úmysel kupovať si skúter, keď si kúpite tieto dva. Majú reťaz a teda, motory sú ináč urobené, ten posed je tam hlavne iný, na XADV úplne iný.
Takže ak chcete ten najlepší skúter, tak vám ostane Yamaha T-Max. A začnime motorom. Tu chcem povedať jednu vec. Ak ste jazdili na motorke, alebo jazdíte na motorke a striedate to so skútrom, tak tých 562 kubických centimetrov, ktoré tu sú a ktoré fungujú skvele, vám ale dých nevyrazí. Jednoducho je to klasická 500, ktorá nejako zrýchluje, ale nie je to úplne, že wow, že by vám to zdvíhalo žalúdok. Tých 562 kubických centimetrov je výkon 35 kW, čiže vodičak A2 vám na to stačí. Krúťák je nejakých 55,7 a dostanete z neho maximum pri 7,5 tisícoch, čo sú za mňa fajn hodnoty. Ak si na nich potrpíte, myslím, že sú to veľmi fajn čísla. Ja mám radšej taký ten pocit, takéto pocitové jazdenie. A tu musím povedať, že ma T-Max v celku prekvapil. Je to samozrejme tým, ako je tu umiestnené ťažisko, ako si môžete nadísť do zákruty, alebo teda ako môžete zobrať tie zákruty. A pokiaľ ste skúsený dobrý jazdec, máte najazdené a idete na nejaký štúrec, tak ani so silnejšími motorkami sa vám nevyrovnajú. Jednoducho nie. Ten výkon je taký, že stačí na to, aby ste tam boli v topke. Nehovorím, že budete najrýchlejší, lebo tam sú iní frajeri, ale bude to veľmi fajn. Čiže motor má veľmi dobrý výkon a čo ja oceňujem, tak veľmi plynulý chod. Žiadne vibrácie, držím jednou rukou, neklepe sa mi to ani podo mnou, ani na riadidlách, pri žiadnej rýchlosti. Jazdí skvele, plynule, bez vibrácií, tichučko, aj keď je tam vzadu ten nákrap. A potvrdila mi to aj moja priateľka, ktorú som viezol. Nemôžem na neho povedať zlé slovo. Naozaj, či to je v meste, či to je mimo mesta, kedykoľvek bude stačiť presne na to, na čo ho potrebujete, nenechávať v štichu. Predbiehanie je úplne bezproblémové. Dokonca aj vo dvojici mám teraz najazdených nejakých 218 km, skoro alebo možno aj viacej ako polovicu z toho sme odjazdili vo dvojici. A musím povedať, že som sa nebal predbiehať ani jeden raz. Je krásne čitateľný ten motor, viete vždy, koľko sily vám dáva, koľko potrebujete, potiahnete, bez problémov predbiehate aj teda sám, aj vo dvojici, nepotrebujete žiadne rozmýšľanie. Ja som s tým absolútne spokojný, aj keď, a zdôrazňujem to opäť, pokiaľ jazdíte na motorkách, tak to nie je žiaden, neviem aký nehorázny výstrelok, že si poviete, že wow, že vás to omráči. To vôbec nie. Ale čo vás omráči a čo chcem teda veľmi zdôrazniť, je podvozok. Už som spomínal, keď som vám ukazoval, tie zdvihy nie sú nejaké extrémne vysoké, vpredu 120, vzadu tuším 117 kg. Ale tá kvalita, tie Öhlinsy vpredu, to je šialené. Naozaj, ja som na skútroch určite nesedel na lepšom podvozku nikdy, za to dám ruku do ohňa a môžu ma za to hejtovať kto chce, koľko chce. Sedel som na kvalitných podvozkoch, toto je niekde úplne inde. Napriek tomu, že je ladený trochu do športova a Yamaha aj prezentuje ten T-Max ako športový skúter, je to maximálne pohodové. Po tej ceste, čo som teraz išiel, a v podstate aj táto cesta, to nie je, že je to hladučký asfalt. Jednoducho je to dedinská cesta, tamto medzi dedinami, je to tam zvlnené, sem tam rozbité, popraskané. Absolútne som netušil, že to tam také je, keby som tadiaľ nechodil na iných skútroch a nepoznal to. Takže naozaj musím povedať, že ten podvozok pracuje úplne fantasticky. Zožerie to 95% úplne tých klasických jám. Samozrejme, že keď narazíte na nejakú hlbšiu, na nejaký kanál, tak to cvákne ten doraz tých 12 cm, alebo koľko teda je vpredu, som hovoril. Tam pocítite, ale v bežnej mestskej premávke nemáte šancu ani na podľa mňa 70% toho, čo dokáže alebo zvládne ten podvozok naraziť. A opäť aj vo dvojici, i keď samozrejme vo dvojici sa ten zadok trošička ináč chová, trošička s tým treba počítať,
ale napriek tomu ja som čakal, že to bude niečo, že oveľa tvrdšie, no vôbec. Takisto môžem povedať, čo je väčšinou problém u týchto skútrov, aj lacnejších a bohužiaľ aj drahších, aj keď je tam lepší podvozok a je to cítiť, že je tam dobrý podvozok, tak bohužiaľ niekedy, alebo väčšinou, nie že niekedy, ale väčšinou cítite, ako spolu predok a zadok nie sú 100% synchronizované. Niekde je to cítiť viacej, niekde je to cítiť menej. Tuto to je proste ako v aute. Jednoducho, naozaj predok, zadok, stred, čokoľvek, to je krása. Akože tak spolupracujú, ako som ja ešte na skútri, opakujem to, na skútri nezažil. A ak bude chcieť niekto, aby ste mu ospravedlňoval tú cenu toho skútra od vás, tak mu naozaj povedzte, že tento podvozok vám tak chráni zdravie, naozaj vám chráni jednak zadok, kostrč, celý chrbát, že stojí za to každé to euro, ktoré vrazíte do tej motorky, pretože si to povedzme tak, tie rany, ktoré dostávate, no nie je to úplne, že dobre. Jednak sú to teda ľadviny z toho chladu, takisto kolena z toho vetra, no a aj tie rany, ktoré dostávate, tak akože ak máte problémy s chrbtom, tak je dojazdené. No a vtedy ja odporúčam radšej si priplatiť a kúpiť si T-Max, lebo to je fantázia. Úplne bez preháňania hovorím, že naozaj to je fantázia. No ale by sme sa pohli troška ďalej, prešli sme si motor, prešli sme si podvozok, čomu by sme sa tak dostali? Dizajn som už hovoril, no ale čo som nehovoril je kokpit. Kokpit sa, ako asi vidíte, ak ten stroj poznáte, tak zmenil, myslím si, že v roku 2022, možno 2023, nechcem teraz kecať, naozaj neviem, ale v posledných 2 rokoch to bolo a zmenil sa tak, že jednak zmizli klasické budíky analogové a prišiel sem tento digitálny, ja sa k nemu ešte vrátim, a zmenil sa aj vlastne dizajn toho kokpitu, napríklad tie riadidlá, alebo teda riadenie, ako vidíte, tak vidíte, že je to odstrojené. Vždycky tu býval taký plastový blok, za mňa veľmi nevzhľadný. Mal som aj N-Maxa, mal som X-Maxa, kde bol takisto, veľmi sa mi to nepáčilo, aj keď zase skrýva to káble atď, hej, to je zase druhá vec, ale pre mňa je toto oveľa krajšie. To priznanie toho, tých rajdov, za mňa to tej motorke, alebo teda tomu skútru dosť prospelo. A čisto subjektívne rozumiem, že to niekto má ináč. Tomu prospela tej motorke aj zmena z toho analogového displeja alebo z tých analogových budíkov na tento digitálny displej. Tu teraz slnko ide spoza mňa, už nie je také ostré, no tak je 7:30 večer. Ale keď som išiel tam, tak ešte ostré bolo, dopadalo mi presne a bolo na tom krásne vidieť. Nevravím, že by sa to nedalo zlepšiť, jasné, dá sa vždycky všetko, keď sa chce, ale veľmi, veľmi postačujúce. A čo mňa teda potešilo maximálne ako milovníka všelijakých možných dát a štatistík a podobných kravín, tak je tu naozaj veľa údajov, až sa v nich dá stratiť, ale v podstate dôležitý je ten údaj v strede, ten údaj tu, teda ktorý mod máte pustený a ostatné si už viete navoliť, ako chcete vy. Hej, čiže ja tam teraz mám, ja som to posúval, ale teraz tam mám priemernú spotrebu, ktorá teraz vidíte, že je 4,3 litra, čo je famózne, lebo samotný výrobcovia uvádzajú, že 4,8, ale naozaj šetrím ten stroj, nejazdím s tým nejako bláznivo, takže aj preto ona si myslím, že potom stupne. Ale aj tak je to famózne na ten motor, proste, ktorý pod vami búráca, tak je to veľmi dobré. Viete si tam pozrieť, v podstate tu je joystick, ktorým si ovládate tú obrazovku 23 stupňov. Jednoducho sú tu ďalšie, teplota, priemerná rýchlosť, samozrejme údaje o tom, o prejdenej vzdialenosti, priemernej prejdenej vzdialenosti a podobne. A ako som hovoril, je tu ten mód, teraz mám nastavený, jazdím na tom klasickom T-Maxe, ale dá sa to prepnúť. A teraz si skúsme všimnúť, ja teraz pridám, aká je odozva na plyn, veľmi dobrá. Ale teraz to prepnem do módu Šport. A
to je proste úplne o niečom inom. Ale samozrejme je to vykúpené vyššou spotrebou. A ja keď som to len ako mal som zhruba 20 kg jedno, 20 kg druhé, no tak tam bol vyše pol litra rozdiel a to mi príde aj celkom dosť, ja si to prepnem zase. Ale čo je dobré, dá sa to prepnúť za jazdy, ono to hneď chytí a hneď to môžete využívať. Čiže, a naozaj to poznáte, tá reakcia na to otočenie plynu je to cítiť. Ďalšia vec, ktorú sa na displeji môžete pozrieť, je to, že ja keď to teraz ten joystick stlačíte, tak na spodu máte ďalšie kolečko, kde máte informácie, tempomat, máte tu vyhrievanie sedadla, vyhrievanie rajdov. No a najlepšia vec, ktorú totálne milujem, samozrejme plexi. Dáte hore, môžete ísť krásne, teraz mám plexi hore, tak mi fúka hore až na príľubu, takže úplná fantázia. Keď ho teraz takto znížim, tak mi fúka zhruba takto, navrch teraz mi fúka takto, zhruba do tejto vzdialenosti, čiže asi do očí. Ja tu teraz prichádzame do dediny, sme vo Sverebci, mimochodom tam je národná motokrosová trať, ak poznáte. Keď som v dedine alebo v meste, tak samozrejme nechávam si plexi dole a je to famózno, lebo dneska bolo neskutočné teplo, keď ten vzduch vás ochladzuje, chcel by ohrieva, ale niekedy vás ochladzuje. Je to super, samozrejme keď som mimo mesta, idem tých 90, tak je super si to plexi pohybom joysticku takto zdvihnúť, okamžite ten vietor prestane fúkať a je to super. Ja som si robil srandu u mňa na Instagrame, že toto by mala byť povinná výbava naozaj. Čo je skvelé, viete si to prepojiť s vlastným telefónom a keď si to prepojíte, k dispozícii sú aj Garmin mapy, ktoré sú veľmi kvalitné. Takisto si teda s pripojeným telefónom viete si tam ovládať viete si tam ovládať skladby v playliste, viete zavolať, viete si tam listovať v zozname. Jednoducho komplet si tam viete ako keby odzrkadliť ten telefón, čo je za mňa fantázia a veľmi rád to využívam v nástrojoch, kde to je. Komplet displej ovládate teda joystickom, ktorý má veľmi dobrú odozvu, veľmi je cítiť, že to je kvalita, jednoducho není to žiadny lacný plast. Ale poďme sa vlastne pozrieť, čo tu je. Jednak tempomat, ten využijete, je úplne skvelý. Ja ho môžem takto, vlastne ho mám zapnutý, stlačím spodné, mám set, idem tých 78, môžem pustiť riadidla, ide to úplne fantasticky. Potom je tu teda tá páčka toho joysticku, ktorým ovládate displej. Čo musím povedať, a je to taká nevýhoda, ktorá mne vadila, narazil som na to viackrát. Tu je páčka na ovládanie smeroviek, tu je páčka displeja. A musím povedať teda, že viackrát sa mi stalo, že keď som chcel odbočiť, tak som si displejom volil na koliesku, či chcem to alebo ono. Alebo keď som zase si chcel zdvihnúť plexisklo, no tak som odbočoval na ceste, kde sa odbočovať nedalo. Čiže to je troška, je to veľmi blízko pri sebe a ja som si na to musel zvykať. Tu je teda to prepínanie módov, no a potom už len klasika. Tu je štarter, alebo teda spínač, svetla a podobne, trúba. Čiže taká klasika, je tu toho ale dosť a troška sa s tým oplatí sa pohrať aj s nastavením všetkého možného, čo sa dá. Čiže kokpit takisto na výbornú, len chvála. Stojac na semaforoch v mojej rodnej Považskej Bystrici chcem povedať, že skúter váži, alebo T-Max váži 220 kg a napriek tomu, že pri jazde tú váhu necítite ani troška, tak pri manipulácii je ju cítiť dosť a určite by som neodporúčal stroj nejakým jemnejším ľuďom, ktorým chýba svalová hmota, lebo naozaj to pri tom otáčaní a hýbaní sa s ním, tak pocítite, že jednoducho tá váha tu je. Pri jazde to ale necítiť, je to veľmi pohodlné, naozaj takéto veci, takéto preklapanie sa
a tým pádom nejaká stabilita alebo ovládateľnosť sú famózne. Do mesta vôbec by som sa nebal ho odporúčiť, napriek tomu, že ten stroj je masívny, je to proste veľký stroj. Tak si myslím, že pri troške nejakej zdravej agresivity nebudete mať problém sa poprepletať ani nejakou zápchou. Chcel som sa ešte vrátiť troška k tomu kokpitu. Asi ste si všimli, ako sú umiestnené spätné zrkadlá. Sú vpredu na tej prednej maske, nie sú klasicky tuto na riadidlách alebo nad riadidlami, ahoj. Je to podobný štýl, ako ponúka napríklad Honda Forza. A musím povedať, že tu je to ale zvládnuté oveľa lepšie. Ja v tých späťakoch krásne vidím, nemám úplne nejaké štíhle ramená, takže väčšinou si zavadziam spätný, väčšinou si naozaj veľmi zavadziam. Tu krásne vidieť za seba. Chce to troška sa s tým pohrať, ale keď si to nastavíte, vidíte úplne fantasticky. Čoho sa troška bojím, to je to, že podobne ako pri tej Forze dostáva to poriadne zabrať od vetra. Kto vie, ako to bude vyzerať o pár rokov. Veľmi ma to zaujímalo, jazdci na T-Maxoch, ak tu nejakí sú alebo pozerajú, napíšte mi prosím vás do komentárov, či je to podobné ako na tej Honde, že po pár rožkoch alebo po pár 1000 kilometroch sa jednoducho vyvyklajú a nedržia tak, ako by mali držať. Fakt ma to zaujímalo. Samotné jazdenie. Celý ten posed, celý ten skúter má motorkový rám, oceľový, rúrkový, ale nie je to žiadno cítiť. Keď sa pozriete, alebo neviem, či to je úplne vidno, sedím úplne pohodlne, tak ako na skútri. Nesedím ako na motorke, nemám zalomené nohy, ani sa to nedá, lebo vás tuto chytia vzadu bočnice. Sedím úplne ako na skútri, nemám nejako široko ruky, nie je to motorkové, vidíte, že je to proste do takej šípky, čiže aj toho zužuje. Jednoducho umožňuje to pohodlné jazdenie, posed, trošička som viacej vzadu, ako by som chcel byť trošička viacej, musím hrbiť chrbát, čiže by som sa ešte asi hral s riadidlami, ale musím povedať, že napriek tomu, že mám na ňom najazdené dlhšie hodiny, aj teraz v podstate už idem skoro 3. hodinu, neboli ma ani zadok, neboli ma chrbát, neboli ma krk. Čiže toto ja oceňujem veľmi a opäť musím Yamaha iba zatlieskať. Jednak teda za to, ako ten posed vytvorila, že to je pohodlné. Jednak teda za sedadlo, ktoré, priznám sa, neviem, či som sedel na skútri na lepšom sedadle, myslím si, že ani nie. A veľmi si pochvaľovala aj moja priateľka, ktorá je na to ináč veľmi citlivá. Vrátiť sa chcem ešte troška k tým odkladacím priestorom. Odkladací priestor je jednak tu vpredu. Je tam priehradka pomerne hlboká, pomerne fajn a navyše je rozdelená takým šufličkom na dve časti. Ja to využívam, v jednej časti mávam doklady, v druhej mobil. Nelieta mi to tam, veľmi sa mi to páči. Ale môžete si to vybrať a môžete to mať úplne bez toho. Je to pomerne hlboké, zmestíte tam aj plechovku bez problémov, takže je to OK. Už trošku kritickejší som k odkladacím priestorom, ktoré sú dole, pod sedadlom. Tam je ten odkladací priestor osvetlený, elektronicky ovládaný, čo je fajn, ale je pomerne malý. Ja teraz vám nepoviem z hlavy koľko litrov, ale v podstate integrálu moju XL-kovú tam nezavriem, čo ma troška negatívne prekvapilo, ale jetku som tam zavrel. Mám tam teraz všetku výbavu na kamerovaniu, to sa tam zmestí, taký menší ruksák, ale ak chcete chodiť na výlety a počítate s tým, že budete chodiť, lebo ten skúter vyslovene si pýta to, aby ste na ňom chodili na výlety, tak treba rátať s tým, že bude treba si dokúpiť buď kufor, alebo nejaké gumicúky, ale to pokiaľ chcete jazdiť dvaja, tak si bude treba ten kufor aj sa spolujazdec oprieť. Takže troška také negatívum, aby ste si nemysleli, že to je tu všetko dokonalé, aj keď ten skúter je fakt výborný, tak sú tu aj vecičky, ktoré nie sú až také. Alebo poďme sa teda pozrieť na moje praktické skúsenosti.
Keď som skúter dostal, v podstate som nevedel úplne, čo od neho očakávať. Jasné, poznal som T-Max, bol to môj veľký sen. Čakal som, že to bude jednoducho elegantný skúter, taký ten klasický, veľký, robustný plandák, kde si sadnete, dozadu sa opriete a idete si ako král. Dostal som skúter, ktorý je super športový a zároveň super pohodlný. Krásne pridáva, tá odozva je skvelá, má, myslím si, že fantastickú spotrebu, geniálny podvozok a môžem bez akýchkoľvek príkrás povedať, že asi je to najlepší skúter, na ktorom ja som absolvoval viac ako nejakých tých 250, alebo kým ho pôjdem vrátiť, tak to bude asi 400 km. Stáva sa mi často, že sa ľudia pristavia pri skútri, aj pri konkurenčných. Mám Vespu, pri Vespe je to bežné, hlavne deti a ženy majú radi tú Vespičku. Ale tento skúter som zažil asi najviacej ľudí, že sa zastavili, pretože naozaj je to skúter, ale je to taký ten maskulínny skúter, taká sila z neho naozaj vyžaruje, takže každý chcel vedieť, čo to je, ako to jazdí, koľko to ide, samozrejme, prvá otázka. No a samozrejme druhá, koľko to stojí, a to keď poviete, tak idú páni, väčšinou páni v rokoch do omlúb, ale musím povedať, že veľmi príjemné emócie ten skúter vzbudzuje, jednak v jazdcovi a jednak v ľuďoch naokolo. Vyslovene s negatívnou reakciou som sa asi nestretol, ale to sa málo kedy stretáva. Kamoši, priatelia, jazdci, spolujazdci, ďakujem, že ste to video dopozerali až sem do konca. Veľmi si to vážim. Ja sa stále iba učím, stále som v tomto nový, stále v tom objavujem nové veci, učím sa pracovať s hlasom, už ste si všimli, že robím stále Učím sa, chcem to ďalej rozvíjať, myslím si, že ďalšie videá budú lepšie. Tak ak sa vám aj toto nepáčilo, tak nezanevrite na mňa, budem sa snažiť naozaj to vylepšovať. A budem rád za každý like, odber a neviem čo všetko možné sa tu na YouTube dá, lebo nie som na to úplne špecialista. A budem veľmi rád, keď si nájdete čas aj na ďalšie moje videá, že prídete, pozriete, zhodnotíte. A naozaj najradšej budem, keď aspoň jedna informácia z toho videa vám niečo dá, zapamätáte si ju a pomôže vám napríklad pri výbere nového skútra alebo novej motorky. Ešte raz vám ďakujem a pri takomto krásnom západe slnka, ktorý mi tu presvíta cez stromy, sa s vami lúčim. Aj s týmto pánom ahoj, sa lúčim a vidíme sa zase na budúce. Majte sa krásne, jazdite, neprestávajte s tým. Čaute.